Dobrý večer, priatelia, dobrý večer. Pozdravujem vás všetkých doma pri televíznych obrazovkách. Sledujete reláciu V siedmom nebi. No tak toto inak musím vám povedať, je pre mňa zvláštny pocit. V istom zmysle premiérový pocit v tom, že prvýkrát po x rokoch od toho roku 2014, kedy sa začala vysielať táto relácia, vysielame ju bez divákov v štúdiu. Na druhej strane, čo si budeme hovoriť? Koronavírus zúri. A musím povedať ešte jednu vec. Viete, ja v tomto štúdiu, veď to vidíte, veď ste toho svedkami už x rokov, vítam ľudí, ktorí majú zdravotné problémy, sú to ľudia mnohokrát naozaj s ťažkými diagnózami. Ja si neviem predstaviť, že by sme pristúpili k veci tak nezodpovedne, aby tu sedelo v hľadisku, ja neviem, 300 ľudí, a riskovali by sme životy tých našich účinkujúcich, ak by sa proste niečo stalo. No tak budeme síce bez divákov tu v štúdiu, ale verím, že v hojnom počte nás pozeráte vy doma pri televíznych obrazovkách, ale veď napokon však môžeme si to aspoň tak zasimulovať. Pán režisér, tak však aspoň taký nasimulovaný potlesk môžeme si pustiť, pretože siedme nebo sa začína. No. Dobre, tak to bolo také aspoň akusticky.